Vitajte. Dnes sa dozvieme, čo všetko sa nachádza v počítači. Vonkajšok. Zadná strana počítača. Uvoľníme skrutky a odoberieme bočný kryt. Klikneme na My Computer, Properties, vyberieme záložku Hardware, tlačidlo Device Manager a dostaneme sa do okna Device Manager, kde vidíme jednotlivé zariadenia. Klikneme na plus, čím otvoríme jednotlivé zariadenia danej kategórie, klikneme na neho pravým tlačidlom a ak si vyberieme z ponuky Properties, zistíme o danom zariadení viac.